Ako to bude prebiehať z také organizačné pokyny, aby sme všetci vedeli, čo máme robiť? Máme tu dokopy 22 tašiek s prskavkami a 22 tašiek s zapalovačmi. Spolu 2222 prskaviek a 2000 zapalovačov. Že vy sa poznáte navzájom. Dobre? Tak. Čo rozdala? Ahoj, prepáč. Tak koľko sme rozdali tých prskaviek teraz? 2222 máme v pláne. 2 rokmi sme začínali s 1570 cm prskavkami. Minulý rok sme to zlepšili na 2000 a verím, že dnes večer sa podarí otvoriť Staromestský zimný festival novým ustanovujúcim slovenským rekordom. Andrejka dostane prskavku. Ono sa to stalo úplne nepredvídané. A veľmi želám Starému mestu, aby tieto krásne tradície, o ktorých pred 4 rokmi nikto ani nechyroval, Kozisko na Viezoslavom námestí, krásne vianočné trhy, prskavkový rekord, ale aj mnohé iné, aby pretrvali a aby sa rozvíjali, aby sme z nich všetci spoločne mali radosť. Prajem vám krásne, šťastné, požehnané vianočné sviatky. Milí staromešťania, milí bratislavčania, musím povedať, že na vás bol nádherný pohľad s tými prskavkami. Je to taký malý zázrak, že Bratislava sa zo dňa na deň zmení, ako keby ste luskli prstom, zrazu je plné námestie a je tu kopa príjemných, usmievavých ľudí, ktorí sa tešia na to, že onedlho budú Vianoce. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wow! To už je otázka na Romana Farkaša zo Slovenskej knihy rekordov. Takže pozdravujem všetkých návštevníkov týchto vianočných trhov a dnešného slávnostného otvorenia a môžem slávnostne povedať, že podaril sa vytvoriť nový slovenský rekord. Staromestský zimný festival pozná ďalší rekord. Z roka na rok sa zlepšujeme. 1500, 2000, 2222. Samozrejme tento certifikát prevezme zástupca spoločnosti Medveď, autori myšlienky aj realizátori. Ale ja to také...